polovici júla zorganizovali na Chopku netradičnú olympiádu. Športovci z celej krajiny i zo zahraničia museli lanovkami prekonať 1000 výškových metrov, aby ich pod vrcholom privítali rozprávkové postavičky a obľúbení vedúci výcviku. Poďte, vítajte! Aha! Tréning prichystaný. Ešte predtým však bolo treba preveriť zdravotný stav športovcov. Aklimatizácia na výšku je totiž nevyhnutná. Nuž a s lekárskym potvrdením sa pod odborným vedením mohlo začať tvoriť, vyrábať, hľadať správnu cestu i súperiť. Boj o medaily to bol od začiatku ako sa patrí a chýbať nemohol ani olympijský oheň, ktorý napriek nie príliš športovému počasiu udržiaval v hrudi drak Demián, garant olympiády, ktorý pred niekoľkými rokmi vyšiel z jaskyne medzi ľudí. Dnes je drak už na Chopku a takto dohliada vlastne celej doline a prináša deťom úsmev na tvári. Ani zďaleka však na to nie je sám, pretože na Chopku sa vždy nájde dosť veselých pomocníkov, ktorí majú čo predviesť. Každý, kto príde na Chopok na Dračiu noc, niečo zažije. A aj dospeláci, nie len deti. Špeciálne cirkusové zručnosti za pomoci klaunskej filozofie a klaunského umu. To sú také veci, ktoré treba vidieť, to sa nedá popísať. Zábava sa prelínala s rôznymi športovými disciplínami a svoje zručnosti si mohli preveriť všetci. Máme dračí chvost, ktorý jednoducho pomedzi deti švihá, deti musia uhýbať, deti musia sa naučiť aj rozmýšľať za pohybu, čo je veľmi ťažké. Dračie olympijské medaily si preto zaslúžil každý, komu sa podarilo prejsť výcvikom a urobiť niečo pre svoje zdravie. Rodič, ktorý zoberie svoje dieťa von, by mal dostať medailu, mal by dostať pochvalu a mal by dostať prémie. A je to práve preto, lebo toto leto vlastne je letná olympiáda, taká tá naozajstná, a my sme chceli priniesť túto olympijskú atmosféru vlastne aj deťom a celej rodine na Chopok. Aj toto je dôkaz, že cieľ sa podarilo splniť. Skákal som na kruhoch, chodil na chodúliach a páčili sa mi aj tie srandy od Šaša. Komu sa málilo, môže si Drakolympiádu ešte toto leto zopakovať, prípadne si zmerať sily s úplne novými športovcami. 13. augusta príďte opäť, pretože bude ďalšie pokračovanie Dračej noci. Takže sa na vás veľmi a veľmi tešíme.